uprostred mnohých vied. Planétu Zem, tu, čo nám dají svetlo a tieň. Bez múdrych kníh, každý z nich musel sám nájsť ten smer, kde mesiac pláva tmou a svieti v hĺbke vesmírnych sfér. Čím zmerať čas a zo pár minút k hodinám nájsť vzdialený cieľ, hneď každý všetko vysvetliť chcel. Len z veľkých snov, s predstavou lákavou objavíš, ak trochu šťastia máš a s myšlienkou sa hráš. Bádať a sniť, nech človek môže múdrejším. BH Promo uvádza francúzsky kreslený seriál A prekročí tak svoj vlastný tieň. Bol raz jeden vynálezca. S ňou krúť, nesmieš však zabudnúť, nie si sám. Čo chce tu ďalej žiť, len dobro objavov. V slovenskom znení účinkujú Marián Labuda, Dušan Kolár, Richard Trsťan, Braňo Holiček, Magdaléna Zimová, Viera Kučerová, Martin Veliký, Martin Matejka, Peter Varga, Marko Igonda, Roman Mihina a ďalší. Spieva Tara Rollins. Lavoisier a chémia. To je úmorná horúčava. Kde je majstro? Už idem, už bežím. Hej, to je horúčava, teplo. Viete, čo je teplo? Keď stupne teplota. Keď svieti slniečko. Keď dostanem v škole 5, tak mi naši zakúria. Oheň vydáva teplo. Zaujímavé. A čo je teda ten oheň? Ten horí, nie? Pamätáte si na Demokrita? Svet sa skladá zo 4 prvkov. Zeme, ohňa, vzduchu a vody. Táto halúz rastie zo zeme. A premení sa na oheň. Svet sa neskladá zo 4 prvkov. Prvok je jediný, základný. Je to atóm. Sa nedá vydržať, hrozné teplo. Dones mi, prosím ťa, pohár vody. Ďakujem. 2000 rokov neskôr, v 18. storočí, sa ešte stále tvrdí, že sú tu 4 prvky. Zem, oheň, vzduch. Nech sa páči. Ďaká. A voda. Lenže v tomto storočí sa zrodí nová vedná disciplína chémia. A kto objavil tú chémiu? To sa zaslúžilo viacero vedcov, ale predovšetkým Francúz Lavoisier. Bohužiaľ skončil pod gilotínou. Usekli mu hlavu. To nie je smiešné. Bola to tragédia. Takže Lavoisier... Teplo je veľmi zvláštny jav. Horľavosť spôsobuje látka vedecky nazývaná flogiston. Áno, pán Lavoisier? Poznáme zloženie flogistonu? Nie, nevieme to presne, ale môžeme sa spoľahnúť, že raz to vedieť budeme. Nevieme, čo to je? Prečo o tom hovoríme? No pozrime, že s flogistonom je amen. Počuj. Ty figliar, ja nie som baranček. Ja som skôr vlk. Zľutujte sa, pane, ja. Myslel som si... Ja som nechcel, Ľudia v Paríži si zaslúžia lepšie osvetlenie ako toto. V 23 rokoch dostáva Lavoisier za najlepšiu štúdiu osvetlenia Paríža zlatú medailu Akadémie. V 25 bude zvolený za člena Akadémie vied a v tom istom roku dostane hodnosť generálneho nájomcu, čo ho neskôr bude stáť život. Kto bol nájomca? Generálny nájomca mal na starosť výber daní. A prečo ho to bude stáť život? Uvidíš to.
Vodička, predávam čistú vodu zo Sény. Páni, stojí pred nami vážny problém. Paríž trpí nedostatkom pitnej vody. Voda zo Sény je špinavá. Bude sem treba priviesť vodu priamo z prameňov. To by bolo na nič. Voda by sa premenila na zem. Odkiaľ to viete, páni? To je známa vec. Mladý muž, ako sa voláte? Antoine Lavoisier. Viete, Lavoisier, ak necháte vodu v nádobe, vytvoria sa tam pôdne usadeniny a váha vody vzrastie, pretože zem je ťažšia ako voda. To by som sa čudoval. Čistá voda sa nezmení. Leda, že by sa tam čosi pridalo. Mladý muž, vy tu vyvraciate vedecké poznatky. Áno, a svoje tvrdenia doložím. Vydestilujem to, aby bola voda skutočne čistá. Uvidíme, či sa vodná para premení na zem. Tu je čistá voda. Zem stále nikde. Uplynul mesiac a pozrime, že by tam bola. Tak to vidíte, mladý muž. Voda sa odparovaním mení na zem. Dobre, lenže v tom prípade by tá fľaša mala vážiť viac, všakže? Áno, lebo zem váži viac. Stavím sa, že váži stále rovnako. Na začiatku vážila 2 libry, 3 unce, 1 gros a 15 gránov. A teraz? Presvedčíme sa, dáme to na váhu. Prosím, ukazuje 2 libry, 3 unce, gros a 15 gránov. Čo vy na to? Lenže tá zem tam je. Počkať, vážime vodu. To, čo ste považovali za zem, sú iba usadeniny z fľaše. Nie! Na kabáte nemáte zem z vody. To je iba špina z dlášky. To vám len tak neprejde. To mi zaplatí holobriadok. V prírode sa nič nestráca, nič nevytvára, všetko sa mení. Chápete to, deti? Nič sa nestráca, nič sa nevytvára, všetko sa mení. To je Lavoisierov veľký objav, počiatok modernej chémie. Drahý priateľu, oheň, to je veľká záhada. Rád by som tomuto prišiel na klb, týmto plameňom šľahajúcim z horiaceho dreva a... Oče, ja nechcem, nie. Čo nechceš, dievčatko moje? Grofa Damervala je škaredý, starý, je to mrzút a hrozne zazerá. Lenže on je grof a priateľ ministra financií, to by nám mohlo prospieť. Marian, nepredstavil som ti pána Lavoisiera? To je kolega, generálny nájomca a tiež vedec. Prepáčte mi, prosím, je mi to ľúto. Som popletený. Pane, chce s vami hovoriť grof Damerval. Prekrásne dieťa, áno, čarovné dieťa. Som doslova unesený. A verte mi, pokiaľ to bude aj vaša vôľa, som pripravený na sobáš, to vás uisťujem. Lenže ja o to vôbec nestojím. No tak, dievčatko, nehnevajte sa na ňu. To nič nevadí. Je kúzelná, je príliš rozrušená, bude z vás grofka.
Prišli ste, grof, požiadať o ruku mojej dcéry. Je taká mladučka. Mladučka? Taká krásna, taká milá. Áno, je krásna, áno. Prišiel som požiadať o ruku vašej dcéry, iste. No tak, Marian, no tak dieťa, žiada ťa tu o ruku samotný pán grof. Nerozbúšilo sa ti srdiečko? Zdá sa mi, že srdce vašej dcery bije ako obyčajne. Kto je ten mladý opovážlivec? Ale to nič. To je Antoine Lavoisier, generálny nájomca a vedec. Ó, generálny nájomca. Dieťa moje, uvedomujete si situáciu? O ruku vás žiada grof. To už je čosi. Nemáte náhodou iného obdivovateľa? Na mieste by som ho prepichol. Lavoisier, čo zasa? Čo majú znamenať tie posunky? Vážený pane, rád by som požiadal o ruku vašej dcéry. To je smiešné, sotva ju poznáte. Dosť na to, aby som ju mal rád. Moje srdce bije iba pre ňu. Ako by ste mohli váhať medzi takým neohrabaným chmuľom a mnou, grofom Damerval, veľmi dobrým priateľom ministra financií? Neváham ani trocha. S radosťou príjmam ponuku pána Lavoisiera. Drahý pán Priestley, úprimne vás vítam v Akadémii vied. Netrpezlivo očakávame výsledky vašich výskumov. Tak čo máte nového, pán Priestley? Gentlemani, keď zahrejeme žíhanú ortuť, vytvorí sa tam zvláštny plyn. Dnes sa nazýva kyslík. Vo vzduchu sú teda dva rozličné plyny. Rečičky, horľavosť látok spôsobuje flogiston a prináša teplo. Kdeže? Flogiston neexistuje. Oheň horí pomocou jednej zložky vzduchu. Tá druhá naopak horeniu zabraňuje. Vidíte? Dobrý vzduch sa spotreboval, sviečka uhasína. To preto, že unikol flogiston. Kadiaľ? Spod poklopu sa nedostal. Ako pôsobí ten dobrý vzduch? Bravo! To sú čary! Chcete jazda popierať existenciu flogistonu? Tu je to napísané! Niektoré dávne úvahy, aj keď napísané, sú chybné. Nič v tom nie je. Iba vedecký výskum prinesie nové poznatky. Babské reči! Ďalšie roky budú pre Lavoisiera veľmi činorodé. Venoval sa aj výskumu v poľnohospodárstve. Ak rok pred sadbou necháme pole ľadom a použijeme ho ako pastvinu pre ovce, potom dosiahneme tú najlepšiu úrodu. Pozrite sa. Ohradil som toto pole. Rok sa to budú pásť ovce a budúca úroda bude dvojnásobná. Iba čo mrháte miestom. Nie, poďte sa na to pozrieť zblízka. Aha, tam som vykonal pokus v lani. To mladé obilie má dvojnásobné klasy. Verte mi, že tohoročná úroda bude skvelá. Dobre, že si to pozeráte tak blízučko. Stojí to za to, nemyslíte? Vidíte, tu rastie o mnoho nižšie obilie. Myslím si, že s pomocou lupy veľkej ako človek by bolo možné oddeliť plyny. Myslím si to isté. Na príkaz kráľa hľadáme pána Lavoisiera. To som ja. Francúzsko je ohrozené. Minul sa nám strelný prach, delá bez prachu sú na nič. Som pripravený slúžiť vlasti. A moja žena tiež, však? Pán Bertolet, váš chlorečnan draselný môže nahradiť alkalický dusičnan. Myslím si, že z neho vyrobíme prvotriedny prach. Skúste to, pán Lavoisier, ale pozor, nech to neexploduje. On si myslí, že vyrobí strelný prach bez dusičňanu. Taká domýšľavosť. Radšej by ste sa mali schovať za ohradu, pán Monet. Nevidím nebezpečenstvo. Toto nevybuchne nikdy.
Vieš, Marian, existujú najmenej dve zložky vzduchu, a to životodarná a ďalšia, ktorá životu naopak bráni. Pozri sa. Aha, životodarný vzduch je vyčerpaný. Pozri sa, myš ochabuje. Možno, že je unavená pobiehaním. Počkaj. Nemám vzduch, dusím sa. Vidíš, vzduch tam je, ale nedá sa dýchať. A teraz pozeraj. Vidíš? Daj, ako ti to nevychádza. To nechápem, predsa... Tak, a rýchlo. Vidíš? Mal som pravdu. Životodarnú zložku nazvem kyslík. Pôsobením kyslíka oheň horí a telo sa rozohreje. Do ďalšieho pokusu sa pustím s priateľom Lapasom. Á, s tým matematikom? Áno. Keď obalím nádobu s ľadom plsťou, nerozpustí sa. Dáme tam pokusné morča, to ľad rozpustí. Vari, to úbohé zviera chcete dať do ľadu? Neprežije. Nie. Vložíme ho do tejto nádoby. Ohreje ju svojim telesným teplom. Veď to jeho teličko vychladne. Kyslík ho rozohreje. Vidíte? Ľad sa rozpustil. Môžeme vyrátať uvoľnené teplo. Vieš isto, že je živé? Určite. No tak, už je po všetkom. Vidí sa nám to také prosté a napriek tomu to bol revolučný čin. Revolučný! Lavoisier a Laplace merali teplo uvoľnené zvieracím telom. Vypočítali, koľko kyslíka spotrebovalo a súčasne sa im podarilo... A dokonca slávny anglický chemik Cavendish potvrdzuje, že voda, vážení páni, nie je žiaden prvok. Čo to tárate? Voda, že nie je prvok? Ha! A čo to teda je? Je to, páni, zlúčenina vodíka a kyslíka. Nesmysly, hlúposti. Ukážem vám výsledky môjho bádania. Poďte. Tu vidíte kyslík a tu vodík. Tá banka uprostred je prázdna. Sledujte to. Vidíte, páni, dostali sme čistú vodu, vytvorenú týmito plynmi. Ste smední? To je diablov nápoj, toho by som sa nikdy nenapil. Vynikajúca, je úplne čistá. Deti, porozumeli ste tomuto jedinečnému objavu pána Lavoisiera? Čo je v tomto pohári? No jasne, voda, to je jasné. Áno, je to voda, lenže je to aj zlúčenina... Dvoch plynov. Áno? A ktorých? Vodíka a... A čoho? No tak, deti, toto by ste mali vedieť. No tak. Zlúčenina vodíka a kyslíka. Chemický vzorec vody je H2O. Je nutné vracať sa k dávnym úvahám a stavať na pokusoch, to je jediná možnosť napredovať. Flogiston neexistuje. Vzduch je zložený najmenej z troch plynov. Z kyslíka, ktorý je životodarný, dusíka, ktorý nepodporuje ani život, ani horenie, a vodíka, čo je veľmi ľahký horľavý plyn. Tento balón je naplnený vodíkom, obnoho ľahším ako vzduch. Mohol by uniesť človeka. Taká somarina, táraniny, nezmysly, hlúposti. Táraniny a somariny, pán Monet? Poďte si to vyskúšať sám. Bežte, dokážte mu toho. Pane, odprevadím vás. Ukážeme im, že pravda je na vašej strane. Podržte prosím ten povraz, pane. Tu.
Já chcem na zem! Pomoc! Pomoc, pomôžte nám! Letím, ale bojím sa! Bojím! Ja chcem ísť dole. Kde ste sa tu vzal, synu? Nezoslali vás samotné nebesá? Chcem ísť dole, pomoc! Novodobá chémia dokazuje, že v prírode existujú jednoduché prvky, ktorými sú kyslík, vodík, síra, dusík, uhlík, fosfor a kovy. Bravo, pán Lavoisier. Vaša teória je v skutku revolučná. Ale chystá sa aj iná revolúcia, veľká francúzska. A občan Lavoisier sa jej aktívne zúčastní. Revolučné reformy zahrňujú aj náš systém mier a váh. Tá reforma je súrna, súhlasíte? Súčasný systém je príliš složitý. Začíname váhami. Máme unce a 12 uncí sa rovná rímskej libre. Áno, a parížska libra má 16 uncí. A čo trojská libra? A nezabúdajte na grán. Ani na groš. A sú tu škrupule. A takisto hrášok? Počúvajte, občania, miery musia vychádzať z rovnakého základu. Navrhujem metrický systém. 1 decimeter kubický vody sa rovná váhe 1 kilogramu, čo je 1000 gramov. A to je náš súčasný systém váh. Je najjednoduchší a najlogickejší. Lavoisier sa zaujímal o všetko. Zaoberal sa takým množstvom vecí, že vám ani nestihnem všetko povedať. A takto zladený bude celý systém mier. Občan Lavoisier, dostavte sa do výboru na finančné otázky. Štátne výdaje musia vziať na seba všetci, to bez debaty. Bohatí budú platiť viac ako chudobní. Občan Lavoisier do Národného zhromaždenia. Starí ľudia, ktorí už nie sú schopní pracovať, nesmú zostať v nejakom prípade opustení a zabudnutí páni. Národná solidarita... Občan Lavoisier. Stop! Dobre, na budúce vypočítame spotrebu kyslíka pri námahe. V januári 1793 končí pod gilotínou Ľudovít XVI, čo skoro začne besnieť revolúcia. Občania, zrušme dekadentné vedecké spoločnosti. Občan Lavoisier je nepriateľom ľudu, má priateľov v zahraničí. Občan ma rád. Lavoisier je slávny vedec. Veda je medzinárodná. Pracuje pre dobro vlasti. A ty si kto, občan? Nie si náhodou takisto nepriateľom ľudu? Kyslík dodáva ľudskému organizmu potrebnú energiu. Predovšetkým je nutné zistiť, s ktorými látkami dovedna spôsobuje kyslík horenie. Pokusy týkajúce sa tejto otázky Nastupuje obdobie teroru. Vinný, nevinný, iba podozrivých skončí stovky pod gilotínou. Musia zomrieť. Žiadne zľutovanie. Občan Fouquier, Lavoisier môže Francúzsku poskytnúť mnohé služby. Žiadam odklad rozsudku. Nech najskôr dokončí, čo rozrobil. Lenže je vinný. Potrebujeme ho. No, v žiadnom prípade. Potrebujeme ho. Republika nepotrebuje ani chemikov, ani iných vedcov. Okamžite vykonajte popravu. Prežil som dlhý a šťastný život. Myslím si, že budú ľutovať a že moje meno bude žiť naďalej. Čo viac si prijať? Lavoisier. Martin, Gerbaud, Bolzé, Lavoisier, Dupontel, Chevalier. Ale prečo, majstro, prečo? Šialenstvo a ľudská hlúposť sú bezmedzné, deti. O tom sa môžete presvedčovať dennodenne. Musíte proti tomu bojovať zo všetkých síl. Lavoisier, muž vedy, to vedel. Zanechal nám skvostné dedičstvo.
Premýšľajte o všetkom, čo poznáme sotva 200 rokov, o tom, čo objavil pre celé ľudstvo. Bádať a sniť, nech človek môže múdrejším byť. Roztáčať zem a prekročiť tak svoj vlastný tieň. Na slovenskom znení ďalej spolupracovali preklad Miriam Pešková, text piesne Juraj Jurežák, zvuk Antonín Nemec, réžia Viera Kučerová. Vyrobila tvorivá skupina Jozefa Petráska v roku 2009. Kdo sa hneď vzdá